Dneska som si pre vás pripravila, čo som nakreslila, jeden obrázok a dúfam, že sa vám bude páčiť. Môžeme ísť na to. Je to teda takže takýto obrázok. Takýto psíček, ktorý je fakt akože rozkošný, ktorý sa mi akože fakticky páči. Tu mám také srdiečko, to akože toto namalovalo a je taká odšťarbaná. Potom tu máme smajlíkov, potom som si sem nalepila toho, viete, Zlatového kráľovstva a potom takto. A úplne krásovčky, a tu je napísané, čo si myslí, a som tam dala tie vonky, ktoré som nechcela písať. Akože, že neviem písať, hej, ale mama bude otravovať za chvíľku, takže som nechcela totok. Som nechcela proste totok, viete, na pátok. No a to by bolo aj tak väčšie a ja nemám dosť času, lebo pôjdeme na vianočné trhy. S Natáliou asi. S Natálkou, pardon. No ale zvykli túto krásnučku. To mi sa to hrozne páči. Postavíme to kasíka. No nič. Toto je z toho balíčka, som si to tu ešte nechala. Takže, wow. Na druhej strane mám takto, namávať papier, tak som si to namávala takto. Tak som proste teraz namávala takto. Takže som si to proste počítal. Takto psičečky. To mi sa to hrozne páči, ak som to namávala. A kúka sa teda dole. Chcete vidieť oči, že sa kúkajú dole. Jo, tak, že to bude asi celé videjko. Dúfam, že sa vám možno trošku páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte odber, alebo neviem, čo chcete dať. A môžete dať teda odber a ďakujem, že sa na mňa pozeráte. A ahoj! Jau.